Drahí mladí priatelia, dnesnú večernú svätú omšu bude celebrovať apoštolský nuncius Bosne a Hercegoviny arcibus Monsignor Francis Assisi Čilikát. Vítajte, otec biskup, arcibiskup v Medžugorii na medzinárodnom modlitbovom stretnutí mládeže. Pozdravujem aj všetkých ostatných biskupov, ktorí prišli a sú tu s nami spolu pri eucharistickom stole. Taktiež osobitne pozdravujem apoštolského vizitátora pre farnosť Medžugorje, arcibiskupa Monsignora Alda Cavalliho, ktorý nám teraz prečíta posolstvo, ktoré pápež František poslal všetkým zúčastnením na tohoročnom Mladý feste. Poruca, pape Franie, sudionizima festivala mladih. Posolstvo pápeža Františka účastníkom festivalu mládeže. Drahí mladí, radujem sa, že vám môžem poslať toto posolstvo pri príležitosti 35. festivalu mládeže, na ktorom ste sa v Medžugorii zišli v hojnom počte, aby stretnutie s pánom Ježišom, s dievicom Máriom, v spoločenstve s pánom Máriou, mohol rozšíriť plameň vašej viery. V týchto intenzívnych dňoch budete rozmýšľať na témov Mária si skutočne vybrala ten lepší podiel. Vychádzajúc z tejto pánovej vety, by som vám chcel ponúknuť niekoľko krátkých návrhov k vášmu duchovnému rastu a angažovanie v cirkvi a vo svete. Ježiš nám tým, čo hovorí Marte, Lazárovej a Márinej sestre, pripomína, že prístup dôveryhodného učeníka je počúvať pánovo slovo. Mária si uvedomila, že pán vstúpil do jej domu, ale on chcel vstúpiť aj do jej srdca. A ona si skutočne sadla k jeho nohám, aby ho počúvala. A tak si vybrala ten lepší podiel, ktorý sa jej neodníme. Druhou dôveryhodnou učeníčkou je Mária z Nazaretu. Boh vstúpil do domu tohto mladého dievčaťa a prehovoril k nej. Ona prijala Božie slovo do svojho srdca a podielala sa na jeho pláne, dajú celú seba k dispozícii. Keď v plnosti času Boh poslal svojho syna, bola prítomná v tichu pri päte kríža, keď Ježiš, Boží syn a jej syn vykúpil svet. Sprevádzala apoštolov deň Turíc. Keď sa cirkev zrodila v duchu svetom,
na Mária tým, že dovolila Božiemu slovu vstúpiť do jej srdca, splnila svoje poslanie vo vernosti a pozornosti. A vybrala si ten lepší podiel Pána Ježiša. Ste tako i vy, drahí priateľi. Takisto ste aj vy, drahí priatelia, pozvaní stať sa vierohodnými Kristovými učeníkmi. Zostaňte v učiteľovej prítomnosti, aby ste rozjímali o Božom slove, dovoliac, aby ono osvietilo vašu myseľ a srdce, aby ste odkryli a spolupracovali na pláne, ktorý má Otec pre každého z vás. Preto vás pozbudzujem, aby ste si vytvorili blízky vzťah s Evanjeliom a aby ste ho mali pri sebe, aby bolo ako kompas, ktorý ukazuje cestu, po ktorej máte kráčať. Čítajúc ho, sa naučíte spoznávať Krista, Božieho Syna, ktorý sa stal človekom, ktorý je jediným, dokonalým a neprekonateľným slovom Otca. A týmto svojím jediným slovom povedal a zjavil všetko, takže už nemá čo povedať. Ako to potvrdil aj svätý Hieronym. Nepoznať písma je nepoznať Krista. Posilňujte sa aj sviatosťou, silou milosti zmierenia a Eucharistie. Navštívte Pána na tomto stretnutí srdca so srdcom. A to je v eucharistickej adorácii. Veryhodný učeník, ktorý sa navyše stáva múdrym a silným v duchu, nevyhnutne sprostredkúva Božie kráľovstvo iným, pretože ohlasovať jeho slovo nie je len povinnosťou kňazov a rehoľníkov, ale aj vás, drahí mladí. Musíte mať odvahu hovoriť o Kristovi vo vašich rodinách, vo vašom vzdelávacom a pracovnom prostredí, vo svojom voľnom čase. Ohlasujte ho predovšetkým svojim životom. Prejavujte viditeľnú Kristovú prítomnosť vo svojej existencii, každodennom úsilí a v súlade s Evanjeliom v každom konkrétnom rozhodnutí. Pán si želá, aby ste boli nebojacnými apoštolmi jeho radostnej zvesti. A budovateľmi nového ľudstva. Najdrahší, nech vás prevádza moje požehnanie. A každého z vás verujem Matke Márii, Matke Cirkvi,
aby vám vyprosila silu a múdrosť, aby ste sa mohli rozprávať s Bohom a hovoriť o Bohu. Nech vás povzbudí jej príklad, aby ste boli pred zvesťou nádeje, lásky a pokoja vo svete. A na záver vás láskavo žiadam, aby ste sa za mňa modlili. Na záver vás láskavo žiadam, prosím, aby ste sa za mňa modlili. Pápež František.